Takže je tu v rámci tých druhých Bailando vylomenín vlastne podtatranské finále. Som rád, že okrem tých našich súťažiacich sú tu aj tí, pre ktorých vlastne, alebo zástupcovia tých, pre ktorých tí naši tanečníci v Bailande tancujú. Zdravím zástupcov Veľkého Slavkova. Vítajte, priatelia. Som rád, že ste tu. A zdravím aj Šmelkovcov zo Spiša. Tá názdar, Spišáci, nie? Zdravím vás. No, v tejto chvíli teda musím, Vicky, skonštatovať, že Zlatici s Rastom sa trošku viac darilo. Do týchto chvíľ vyhrávajú 5-1. Ale je taká tradícia vylomení, že vždy sa rozhoduje na tomto stole. Na guráži, na švihu, jednoducho od toho to záleží všetko. Zatiaľ prehrávate, budú sťahovať páni alebo dámy? My sme sa z Vicky dohodli, že páni. Páni, chlapci. Dobre. Chlapci. Páni až o pár rokov. Ty si hrozná, to je... Čo? Rasty. Počkaj, veď on je drsňák. On povedal, že on nie je sladký chlapec pri tom Bondovi, že on je drsňák. A muži o koľko rokov? Muži o koľko? No, veľa. Koľko naložíš, chlapče? Zatiaľ dáme nejakých 23. Čo? To si ako vystruhal to číslo 23. Neviem, že Mám zatiaľ... 22 rokov, o chvíľu 23, tak Dobre, takže, dobre, 23. Rasík, dajme 20, No, zarúbal 20, vysoko. 29. Alebo 28. 25. 30. 30. Dajme tak 32. 32. 32. 36. 36. Juro, už dosť. Dobre. Nie, dáme 35, tak. 35? Áno, tak musíme sa vyrovnať. Súhlasíš s tým, lebo ty budeš sťahovať ten No obraz. áno, ja to stiahnem. Oni majú 36. Počkaj, ale len obraz staniere tam nechaj, prosím ťa. 35? 35. 36 koniec, alebo idete ešte vyššie? Konec. Konec. To je konec. 36. Hej? Prehrávate o 4 body, nechceš ísť vyššie? Niekedy menej viac. už toľko. Menej viac, 36. Je to na tebe? 36? Jasno, 36 definitívne, 35 definitívne. OK, zatiaľ prehrávate, idete sťahovať ako prvý. Nakladá Vicky a Juraj 36 tanierov. Juraj mi tesne pred finále povedal, že vždy, keď videl vo vylomeninách to finále, tak si povedal, bože, to by bola taká hanba, keby som to ja robil. Úplne zle. Nervy teraz? Tak je to taký adrenaliník, že? Máš naložených 36 tanierov, prehrávate o 4 body, makaj, chlapče. Držte sa. Poď, Juraj. Chceš podporný potles? Máš ho mať, tak mu tlieskajte, poprosím. Chalán si to zaslúži aj za tie výkony v Bailande, ale myslím aj dnes vo filomeninách. Juraj, strašne rýchlo. Máš silné paže. Si už skoro muž, ako Vicky povedala. Ideš. Raz, Makaj, chlapče. 3. Poď rýchlo! Netreba rátať. Uľahčil mi tú moderátorskú robotu. Neuveriteľné, ostalo mu 36, ty si dosť dobrý, Juraj. A bomby, ne? Na bomby. No úžasné. Som úplne mimo. On sa teraz stal tým chlapom, On sa teraz počúvaj. stal mužom. Teraz sa stal mužom. Čičím. Čičím. No, No uvidíte, že aj Rastio sa stane muž. áno, že či aj Rastio sa stane. Ti zmrzol úsmev trošku teraz. Nezmrzlo, lebo ja som už muž. Aha, tak on už je muž, hej. Ale ešte nebuď, budeš potom, keď ani jeden nepadne. Tak, budem sa snažiť prekonať ešte lepšou technikou než Juraj. Ja to zrobím na bomby. Treba povedať, že vám stačí o niečo menej, lebo zatiaľ vyhrávate naozaj o 4 body. Svoje finále ide odohrať Rasto, Zlatica. Máš naložených 35, na remízu ti môže spadnúť 3 taniere. Ti môžu spadnúť. Nič, Rasti, OK? ani jeden snaž sa sústreť sa. Chceš to tu mať poriadne rozburácané? Tak ho rozburácajte poriadne. Rasto, jeden švih poriadny. Ojha. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Povedal som, že môžu ti spadnúť 3 na remízu. V tejto chvíli je to teda jasné. V tých dnešných druhých Bailando vylomeninách. Nevadí, Rasti. Napriek tomu, že prehrávali 1-5, vyhrávajú Vicky Náková a Juraj Šoltec. Blahoželáme. Tie tanierky s logom vylomenín samozrejme patria tým, ktorí doteraz vyhrávali, aj keď nakoniec sa im to nejak vymklo z rúk. Raz to nešťastný. Ne, Počúvaj, ty si normálne onemel teraz. Chlapče. A my by sme chceli teraz tieto tanieriky dať do domu na pol ceste. Určite sa chlapcom zídu a budete mať na čom váriť, lebo my sme sa tam dneska teda veľmi dobre najedli. Dobre, takže to je teda do domu na pol ceste, no a tých 60 000 od Markízy vlastne vyhráva ten váš pár. Toť situácia.
Jasné, tak my sme sa s Zlatkou rozhodli tak, že tieto peniaze venujeme chlapcom na poli, lebo vlastne oni tancujú pre rodinu a oni vlastne z toho skoro nič nemajú. Tak nech si užijú to leto s tými peniažkami, tak my to zo srdíčka venujeme. To znamená, že výhra na polovicu pre vašich spolutanečníkov. Výhra na polovicu pre vašich spolutanečníkov. Tak, hej? To nerozumiem. No 30 a 30, hej, tak, hej. Dobre, ďakujem veľmi pekne, som rád, že ste tu boli priatelia zo Slavkova aj zo Spiša. Ďakujeme vám, sledujte aj Bajlandu, aj Vilomeniny, budeme vám vďační. Majte sa, ahoj, dovidenia. Super, boli ste dobré.